Dobré ráno, moje meno je Jakub Benčat a chcel by som vám povedať niečo o výstupných zariadeniach virtuálnej reality. Takže začneme s obsahom. Na to, aby sme si mohli povedať niečo o tých výstupných zariadeniach virtuálnej reality, si musíme najskôr definovať alebo povedať a opísať, čo to tá virtuálna realita je. Poďme si niečo malo k histórii, potom perifériám virtuálnej reality. Dostaneme sa k hlavným častiam, z ktorých jednou bude aj tie naše výstupné zariadenia, ktorým sa potom budeme venovať bližšie a podrobnejšie. Potom si opíšeme nejaké rôzne tie výstupné zariadenia v aplikáciách, v praxi, ako vyzerajú, a potom sa nejaké obrázky. A nakoniec spomenieme nejakých výrobcov, keby to niekoho zaujímalo, chcel si to kúpiť alebo nejako inak zaobstarať.